A tu vidíte pre mňa dosť dobre na to, že dobre, ahojte. Dneska to bude úplne také jednoduché video, ale viac menej ideme do garáže zobrať moto, do Kawasaki dať urobiť povinný servis a vymeniť gumy hlavne, lebo už tam je najazdených nejakých 18 000 na gumách, ktoré sú pekne brutálne zodraté. Ukážem ako veľmi. No a potom, ako náhle nám zavolajú z kávy, že je to spravené, tak len si pôjdeme viac menej po moto a trošku sa povoziť, previesť. Počasie nič moc, ale zatiaľ neprší, takže sa to dá. Dobre, zatiaľ. Dobre. Vidíte, jak je to tá guma zdrata? Už dosť, hej. Chicken strips mi ostali len takéto maličké, lebo boli sme na dlhej sa voziť, tak som sa učil klopiť. A tu vidíte pre mňa dosť dobre na to, že jak je guma zdrata už. Takže čas meniť. Ideme na to. A ešte si dáme soundcheck asi, nie? Dosť dobre, čo? Akra. Tak to si dám, hej. Že ideme sa trošku previesť, my odniesť moto do kávy, potom sa povozíme trošku po Bratislave s novými gumami, aby to video nebolo úplne že nudné. A idem robiť menší test. Na kamere mám penový kryt, ktorý má pomáhať bojovať s tým vetrom, že ti to vôbec ten penový kryt niečo pomáha. Dáme si ND filter. Haha. Dobre, tu sme, vidíte, to je Bratislava studená 5 Kawasaki. No a nechám tu moto, ideme
Moto je odovzdaná, je teda na studenej, no majú moje číslo, bolo tam asi 8 úkonov, čo sú na moto robiť, čo je dobré. Je to drahé, ale zase viem, že oni sa postarajú. Sú veci, ktoré ja nemôžem robiť, aby som neprišiel o záruku. No a budú volať buď dnes, alebo zajtra. Pôjdeme si po tú moto zase naspäť. A dúfame, uvidíme, že ako bude cena, však ukážem vám. By ste videli, že koľko tak servisovanie naháča 900-ky, 950-ky viac menej stojí. No a koľko stále gumy, no. Na nete stojí že 280. Uvidíme, čo bude realita, vieš. Takže tak, zatiaľ. No dobre, že kávy sa nám zvládli teda naspäť. Gumy sú spravené, servis je zrobený, olej, reťaz, všetko prezrené. Takže ideme po ňu, po moto. No a pozrieme si potom viac na tom mieste. Hej, čo bolo zrobené, hlavne tie gumy som zvedavý. To by mali byť Michelin Road 5, mám pocit. 6 mi neodporúčali, vraj s ním ľudia majú problémy, takže poďme pozrieť, hej, čo to, jak to. Motorka je spravená. A to sú tie nové pneu. Pekné sú. Ľúbia sa mi. Majú strašne obrovské drážkovanie. Brutál na tú vodu. Sú aj také lepkavé, keď sa zohrejú. Michelin, no. Road 5 to by mala byť. Veľmi pekné gumy. Pozrieme ešte spredu. No. Dobre to vyzerá. Pecka. Sa porovnať moto s tou najnovšou. Víš? To je tá 25-ka. 24. 25. Ten rozdiel je v zadnom tomto chvoste. To je úplne rovnaké, by som povedal. Nisiny, tie Peggy sú pekné, no Peggy, tie foodresty. Ja som mal hnusné hliníkové, to sú krásne. Pekné sú. No je tam veľa elektroniky. Novej. A toto je nové kovové, pekné. Nový displej. Tu je tak pekne rozdiel, 24, 25. 25. Keď som počkal rok, tak som mal novú generáciu. Najväčší rozdiel v tom svetle by som povedal. A ten chvost. No a tej elektronike ešte. To svetlo sa mi páči. A neviem, ktoré viacej. Toto je pekne vidno. Pop, pop. Širšie je to tam moje. Dobre, môžeme sa chystať na nejakú jazdu. A celé ma to vyšlo, ste videli, 574, pozriem potom faktúru, ukážem. Gumy sú iné, štandardné, čo dávali. Toto ja som zlepil hneď. Nádrž je podobná, tablet je kompletne nový. Tu sú všetky možné vymoženosti. Musím sa takedy za ne povoziť, ale nemyslím si, že by tam bol taký obrovský rozdiel. Optická stabilizácia je tiež vypnutá, takže bude to trošku inakšie vozenie. Je také trošku rozmazanejšie, takže uvidíme aj ten rozdiel medzi Rocksteady zapnutým a vypnutým. Dobre, samozrejme, ako bude počuť audio. Ideme teda po DB Killer do mojej garáže. Tie gumy sú brutál.
povedať, že ten prvý pocit z nových gumí neuveriteľný. Je to fakt brutál. Zatiaľ tie nové gumy sú brutál, akože ten pocit z nich je neuveriteľný, lebo sú, ten domček mi tam zmizol, ten taký domček po strede a pekne tie kraje. Teraz je to pekne oválne, tie gumy sú oválne, nové, čerstvé, drahšie trošku boli samozrejme, ale ten pocit z motorky je neuveriteľný, naozaj. Vtedy som tu mal ten domček. To znamená, že sa zjazdila tá strana tu táto, no. To znamená, že bolo také oválnejšie, hej, že oval, domček, rovinka, oval. Teraz to ide pekne do zákrut, pekne sa točí, je vrtka. A sa nečudujem, že reálne naozaj veľa spraví proste, no, keď mení tie gumy, hej, keď sa poctivo proste stará a tie gumy mení a má ich tam stále nejaké pekné a nové. Zatiaľ musím povedať, že má lepšiu odozvu aj predná brzda, aj zadná brzda. Akože morbidne lepšiu odozvu. Tú benzínsku bavu som si teda rozmyslel, lebo počasie nič moc, ešte to dokonca vyzerá ako keby chcelo kropiť. No jebem do hlavy, fakt. Takúto dopravu bratislavskú skurvenú vyjebanú. Poslyšte, raději jiné. Dělej se zvy!
musel riadne ponáhľadať, počúvaj. Jak to jebal cez ten chodník. Dobre, dáme to na skúšku bez ND filtra, aby sme tam v lesíku vôbec niečo videli. No dobre, tak sledujte Ježa Kamzík. Musím s tými novými gumami trošku oskúšať, ale to je ono, no. No, neviem ani čo by som vám tomu povedal o tej veži, ale však skúsim nájsť. Dobre, ešte čo som chcel, predtým sa budeme venovať veži. Vymenené gumy sú brutál, sú fakt, ako ten grip musí byť šialený, na to sa teším, jak ich skúšame kade tade. Vyzerajú skôr terénne ako na športovú motorku, to je tiež taký fakt. Potom musím povedať, že chalani niečo zrobili, určite asi pouťahovali brzdy, lebo to brzda zadná reaguje krásne, úplne veľmi pri jemnom stisnutí. Takisto predná aj spojka ide. Spojka išla stále dobre. Tak ale keď idete na Kawasaki servis, tak stále vám to pouťahujú. Zrobia všetko čo treba, aby to bolo správne a dobré. Takže pozrieme si oné Facturation. Že čo toto som vlastne všetko platil. No vlastne to nebolo, bolo to 574 €. Takže no, olový filter za 15, podložka pod výpustný šrob 60 centov, motorový olej Kawasaki Lime, za čistenie, no 14 € za chain cleaner, 400 ml za vyčistenie reťaze, lubrikácia 16 €, počkaj, to je nejak, aha, dobre, hej, tu je celá cena toho čističa na čistenie, aj takzvaného na lubrikáciu, ale máte tu 0,2 kusu, to znamená, že 2 deci, po 2 €. Závlačka tu je nejakých 64 centov. Pneumatika Michelin, no to je predná, tá stala 121, hej, a pneumatika zadná, tá stala 180 €.
Toto je bez DPH. DPH 23, no. Remote servis bolo 30 €, iba diagnostika 20 €, servisná práca 66 € za hodinu práce. Za všetky tie práce diagnostiku rovno aj s gumami, takže za mňa super. Mohli si opýtať asi aj viacej. Takže mohli, ale neopýtali, tak som to myslel. Takže necelých 600 €, 574 €. Diagnostika vyšlo dobre, všetko vyšlo správne. No a počasie vyzerá byť nejaké, takže asi pôjdeme naspäť dole. Len už keď sme na tom kamzíku, takže fakty, hej. Nadmorské výške 433 metrov nad morom. Neviem, či tento fakt je pre vás zaujímavý. Bola postavená v roku 1975. 1975. To je dosť, to je jak môj otec. A je celková výška je 194 metrov, asi odtiaľ. Hore 194 metrov, necelých 200 metrov. A slúži ako televízna stanica. Po veži sa vo výške 70 metrov nachádza reštaurácia Veža. To bude tam. Alebo tam, vyššie trošku. Hore, nad tými antenami. Slúži vysielanie aj verejnosti zo strany zabezpečenia vysielania technológie 24 prevádzkou. Je to televízny vysielač, ktorý tu teraz funguje a vysiela proste televízie do domácnosti. Reštaurácia 70 metrov, sme sa zavali a ešte tu dole je kaviareň. Vidíte, kamzik. Môžete sa tu dostať motorkou alebo autom. Bez problémov. Ja by som ešte k moto, okrem kamziku povedal k moto, že máme nové zrkadielka. Musí byť homologizované, pretože za tie staré mi tak trochu páni policajti zobrali špezetky. Áno, super, zážitok to bol. Nový spoiler od spodu, nová ochrana nádrže. Tieto džumbiky na miesto zrkadiel tu sú a máme aj nový držiak na telefón. Takže tak. Hej, nechcel som tam preto rodinkou proste nejak moc vyprávať sa, ale tak snáď sa video páčilo. Zase to bolo trošku jednoduchšie, žiadne výlety, žiadne vlogy, proste len trochu jazda po meste, skúšanie nového nastavenia kamery, nové gumy, ukázal som vám nové koleso, či nové zrkadielka, hej. Nič extrémne, nič šialené, iba taký motovlog o tom, jak si užívam deň s kidou, s motorkou svojou krásnou Milanou. No a teraz ideme domov, zajtra ideme do práce. Som rád, že nové pneu sú nasadené. A ja ďakujem za sledovanie. No a daj tam like, daj tam koment kľudne, daj hlavne subscribe, lebo 86% z vás, čo sledujete moje videá, nemáte subscribe, dajte ho tam, ten odber, nič sa vám nestane. Dobre, tak ideme domov.